dlhšom čase pri ďalšom videu a dnes som sa rozhodol, že vám natočím, respektíve, že vám ukážem zapalovač, ktorý mi prišiel z toho dôvodu, že si myslím, že za tú cenu, za ktorú som ho kúpil, je to úplne super zapalovač na Silvestra, tak ideme rovno na to. Ako si môžete vidieť, balíček už mám otvorený, už som si ten zapalovač pozrel. Je to takýto zapalovač, je dosť veľký, je to ako tvarovo ako pero, samozrejme trískový, funguje na tom princípe, že takto, môžete to tlačítko dať do troch rôznych poloh, keď je úplne takto dole, je vypnutý, keď posunete o trošku hore, vy to asi nepočujete, ale ide plyn, a keď dáte úplne hore, tak ako môžete vidieť, zapalovač už horí a vypína sa tým, že to dáte zase úplne dole. Môžete si tu dole štelovať silu plameňa. Ja to mám teraz asi tak v strede, môžem vám to ukázať, keď to je na najvyššom. Teraz som to dal naplno. Zase najprv pustíte plyn. Môžete vidieť, že ten plameň je o mnoho väčší, že to aj hneď nezhasne, keby ste to ešte dlhšie nechali horiť. Zapalovač tento ma stál fakt, že smiešnú cenu, platil som zaň 2,30 €, objednával som ho na eBay, samozrejme môžete od nás zohnať aj za 5 €, ale ja som si našiel lacnejšieho predajcu, respektíve najlacnejšieho, čo tam bol, tento má za 2,30 €, má to tu dole a takto držia, keby ste si ho chcel niekde vystaviť. Myslím si, že za tú cenu na Silvestra fakt super zapalovač. Tryska nezhasne len tak, nie je o čom. Bezkonkurenčná cena si myslím. Trvanie bolo fakt veľmi rýchle, prišlo mi to za 13 dní. A ešte vám chcem povedať do budúcnosti, že mám v pláne objednávať pyrotechniku, že už budú pomaly unboxingy pribúdať. A chcel by som objednávať zo stránky profikompakty.cz alebo .sk. Je to z toho dôvodu, že páči sa mi ich výber, majú pomerne dobré ceny a čítal som na nich aj kvalitné recenzie. Ak budete chcieť tento zapalovač, bude na neho odkaz v popisku videa a takisto v popisku videa nájdete odkaz aj na e-shop profikompakty.cz.sk. Kúknite sa tam. Ak ste o tom ešte nepočuli, sú tam fakt celkom dobré ceny a kvalitný výber. Takže ja vám ďakujem za pozretie tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak nie dislike a vidíme sa pri ďalšom videu.